špeciálne vydanie vašej obľúbenej vedomostnej súťaže s tými, ktorí majú súťaženie v krvi. Dúfam, že tu ako športovec podám dobrý výkon. V hlave. Ja súťažím. Aj v srdci. Ja riskujem všetko. Známi športovci. Teba asi stopneme na chvíľu. Ich kamaráti a kolegovia. S vami je radosť súťažiť. Riskuj špeciál. Dnes o 17. na Jojke. Špeciálnu edíciu relácie Riskuj vám prináša Tipos. Najväčší podporovateľ športu na Slovensku.